čom vy vidíte príčinu, že sa sústavne zvyšujú ceny potravín? No ja myslím, že to tak má byť. Veď dnes sa môžeme zase, aby sme sa dostali do tej kola, jak bola kedy za slovenskej vlády, ináč to nebude. A nepociťujete to nejak vaša peňaženka, že aj tie základné potraviny ako mlieko, to je chlieb? začiatok, to si musíme raz zvyknúť na to, no. Ale ja verím, že to bude lepšie. Pochybujem, že si niekto na to zvykne. No tak ľudia to cítia, hlavne tí starší ľudia, si myslím. Som zistila proste, že sú dosť také cenové rozdiely medzi niektorými teda potravinami, aj predajňami, aj 5 korunové, aj 7 korunové rozdiely. Takže viete, že človek už potom pozerá, že kde je lacnejšie ako dostať už pri týchto cenách vo všeobecnosti, že sú také vysoké, tak už hľadám len také, kde lacnejšie dostanem. Teraz som bola na agrokomplexe a zamerala som sa na to, za koľko výrobcovia dodávajú napríklad niektoré potravinárske výrobky obchodu. A keď potom si počujete také veci, že oni im to priamo na pult dodajú, ja neviem, to mlieko za 9 korún, za 9 korún 40, a ja ho v tom istom obchode nájdem za 13, tak asi výrobcu sme nechránili. Chránili sme liberalizáciou cien, povedzme finalizátora, to znamená obchod. Je otázka, že či sme ho chránili múdro, pretože natrvalo tá perspektíva niektorých tiež obchodníkov, že budú môcť pripočítavať v niektorých prípadoch vyše 100% prirážky na nadobúdaciu cenu tovaru, nevídu. Čím skôr by vypadli z trhu, by bolo lepšie pre spotrebiteľa, ale oni vypadnú. Iba že ten čas, ten nám ako všetkým ide na nervy. Druhá vec je aj to, že taká, by som povedala, tá posledná ochrana pre spotrebiteľa je, že jednoducho nekúpim. Ale zrejme to by tiež nemala byť cesta, pokiaľ ide o mliečne výrobky, nielen teda samotné čisté mlieko. Ja si myslím, že to skutočne nie je cesta, pretože vlastne si s tým perfektne vyrábame jeden problém pre zdravotníctvo, pretože ľudia začnú chorieť, keď sa budú nesprávne stravovať. A myslím si, že cesta by bola, nechce to nikto počuť, obviňujú ma, že volám po totalitných časoch. Nie je to pravda. V nezdravom systéme, v príliš skorom detskom systéme musia byť dané nejaké pravidlá aj pre tých, ktorí ich nepoznajú alebo nevedia. Ja si myslím, že by mali byť kvantifikované tzv. Primerané zisky, primerané náklady. To znamená, že by malo byť povedané, koľko maximálne kto môže prirátať.